Páne. Aj my máme na Slovensku guličky. Dokonca. No, nie všetci. Nie. Nie. Dokonca aj Japoncov. Áno. Ale, no teraz to vysvetlím. Ja viem o guličke jeden vtip, jak ho môžem teda povedať. Ola. Slušný. Jeden potom pán, to aj nehovor, keď je slušný. Modlíme detský, sa. Jeden pán v električke sa tak po zemi štvornožky plazil, niečo stále hľadal a spolucestujúci sa opýtali, čo to hľadáte, pani? Guličku som stratil. Jaj. Tak sa ostatní tiež pozerali po zemi, pomedzi sedadla. Všade nie a nie guličku nikde nájsť. A nakoniec ten pán povedal, viete čo, ďakujem vám, vykašlite sa to, nehľadajte. Strčil si prst do nosa a povedal, urobím si ďalšie. Jaj, Bože! Ale toto...